Tak zdravím vás ešte raz, škorpióni a všetci, ktorí pozeráte. Nehnevajte sa, ja som zabudla som na čas, ale tak to má byť. Tak ja vám robím druhú časť. Vodnárom takisto vyšli dve časti, tento spon mesiaca. A anieliky toho chcú veľa povedať, veľa to pre nás majú, tak ja som rada. Tak ja vám ešte raz to poviem, že naozaj vaše želania sa stávajú skutočnosťou. Vy tu máte až dvakrát víťazstvo. Tu naozaj si idete krôčik po krôčiku za vašim víťazstvom a tu už si idete na to, idete po to isto. Si idete po to na isto, áno. Vy to viete, vy proste si idete, lebo viete, že to je váš osud, áno. Ja som rozprávala, že vy si zaslúžite spriaznenú dušu a že ona prichádza do vášho života, alebo keď ste vo vzťahu, tak naozaj pomaly, ale isto prichádzajú zmeny ku úplnému šťastiu. Áno, vaše želania sa stanú skutočnosťou, čo v tomto vzťahu očakávate. To znamená svadba, zasnúby, áno, alebo sa presťahujete ku tej osobe, áno, lebo vy na tomto vzťahu veľmi pracujete, áno, dávate do toho všetko. Takisto pracujete ako na sebe, to som chcela predtým povedať, majstrujete svoj charakter, ja som chcela povedať, že pracujete na sebe, áno. Niekedy možno váhate, lebo si nie ste istí sám sebou, lebo zmeny prichádzajú trošku pomaly a vy sa cítite trošku zaseknutí. A ja som povedala, že možno, že tú osobu stretnete vonku, áno, stretnete niekde vonku, keď budete s kamarátmi, ale keď už máte tú osobu, tak ja tu vidím, áno, svadbu, zasnúby, ďalší krok, oslavu, áno, alebo predstavíte priateľom svoju polovičku, áno, a nezabudnite stále oslavovať ten vzťah, stále chodiť na rande, áno. Stále prinášať milé darčeky, áno, malé veci, ktoré robia vašu osobu šťastnou, áno. Lebo ja vidím, že vy naozaj si zaslúžite spriaznenú dušu, lebo vy ste osoba, ktorá naozaj, keď je vo vzťahu, tak naozaj miluje celým svojim srdcom, áno, stará sa o tú polovičku a vy si zaslúžite to isté. Takže, škorpióni, áno, ono sa na to pracuje, vy to nevidíte, tam bola trojka, pozrime sa na spirituálne zviera, že či tu nejaké uvidíme. Môžem povedať znamenia, že ryba, ktoré ja vidím, ďalší škorpión, a dajte si spirituálne zviera orol, áno. A idete krok za krokom, lebo je tu 2, 3, 4. Idete presne, ste na tej správnej ceste, škorpióni, áno. Krôčik po krôčiku, možno, že sa to zdá, že je to strašne pomalé, áno, ten vývoj toho vzťahu, alebo tá spriaznená duša neprichádza, vy na ňu čakáte, ale ja vám hovorím, ona prichádza. Tak, a vy naozaj zostaňte robiť to, čo doteraz robíte, ostaňte úžasní, škorpióni,
a ja vám prajem všetko dobré, udržujte sa, buďte zdraví, milovaní. Keď sa vám táto správa páčila, dajte like, keď rezonovala, napíšte v čom, vyhláste si aj to čítanie za svoje. Keď chcete odo mňa počuť viac, nasledujte ma a láska a mier. Pa!